Jediná kinosála, kde sa pukance upracujú sami. Movie Night s Katkou. Že by posledný Woody Allen. Famózny režisér k nám prichádza už so svojím 50. filmom a pošuškáva sa, že by mohlo ísť aj o jeho záverečný, čož by bola pochopiteľne veľká škoda. Ide predsa o velikána, ktorý sa postaral o klasiky ako Blue Jasmine, Midnight in Paris, Annie Hall, Manhattan či Vicky Cristina Barcelona. Na strane druhej Woody má už 88 rokov a tak sme radi, že sa filmu ešte stále venuje. Teraz k nám priniesol francúzsku komediálnu drámu s názvom Zásah šťastím. A mnohí kritici už teraz označujú tento kúsok za jeden z jeho najlepších. Je commence à m'inquiéter là. J'espère que t'es pas en train de sous-entendre ce que je crains. Po Francúzsku poďme do Talianska. Konkrétne do Ríma. Tam sa totiž odohráva ďalšia novinka a to Prvý deň môjho života. V tejto komediálnej dráme stretávame 4 cudzincov na pokraji samovraždy. Od záhadného muža ale dostanú zvláštnu ponuku. Na jeden celý týždeň si môžu vyskúšať, ako by vyzeral svet bez nich. Veľmi zaujímavá premisa. Chceli by ste si to vyskúšať tiež? Ma perché va avanti comunque. Počkaj, až prídem raz na Ferrari. Na našich strieborných plátnach si najnovšie môžete pozrieť aj životopisnú drámu niekdejšieho automobilového pretekára a zakladateľa tejto legendárnej talianskej automobilky. Je leto 1957 a automobilové impérium bývalého pretekára Enza Ferrari je v kríze. Všetkému, čo spolu s manželkou Laurou vybudovali, hrozí bankrot. K tomu ich búrlivým manželstvom hlboko otriasla strata ich syna. V hlavnej úlohe môj obľúbený Adam Driver, po jeho boku Penelope Cruz. Nuž, priznávam, nie som síce žiadny autičkár, ale toto si určite pozriem. If you get into one of my cars, you get in the win. Na záver jedna rýchla aktualitka. Na svetlo sveta sa práve dostali nominácie Českej filmovej kritiky 2023. Nominácie získalo dokopy 18 snímkov, 5 nominácií si uchmatla česká hororová komédia Prišla v noci a v tesnom závese so 4 nominačkami je československo-maďarský animák Tonko, Slávka a kúzelné svetlo a československá krimi dráma Úsvit. O všetkých týchto filmoch sa dozviete viac v starších epizódach Movie Night, tak hop šup, bežte scrollovať na web dobreradio.sk alebo na vaše obľúbené podcastové platformy. Adie! Jediná kinosála, kde sa pukance upracujú sami. To najnovšie zo sveta filmov a seriálov exkluzívne od našej Katky. Iba v dobrej show, iba v dobrom rádiu. Pre viac si dobrej omáčky a informácií klikaj aj na dobreradio.sk.